Okuliare pre nevidiacich, vyhodnotenie starnutia fotovoltických panelov, extrahovanie drahých kovov z použitých mobilných telefónov a udržateľnosť v móde. Práve tieto záverečné práce, ktoré zaujali originalitou, spracovaním aj biznisovým potenciálom, zvíťazili v 4. ročníku súťaže Top študentská práca. Rozmer tejto súťaže je možné vnímať z viacerých hľadisk. Prvá vec, samozrejme motivuje študentov táto súťaž pripravať kvalitné práce. A pretože, a to z hlavného dôvodu, a to toho, že víťazstvo napríklad v tejto súťaže sa s nimi poniesie celý ich život, celý čas to bude v ich životopise vystupovať a budúci zamestnávateľia určite ocenia to, že ich budúci zamestnanci dokázali napísať takto hodnotné diela. Takže to je ako prvá vec, ktorú naozaj vnímam. A druhá vec, význam tejto súťaže, či už pre študentov, ale aj pre Technickú univerzitu, je taký, že táto súťaž naozaj šíri dobré meno našej univerzity a to, že aj na našej univerzite sa dokážu robiť naozaj kvalitné, výskumné a akademické práce. Porota hodnotí nielen praktický význam projektu, ale aj úroveň jeho spracovania, kreatívny prístup a biznisový potenciál. Tento ročník bol špeciálny v tom, že vlastne sa nám podarilo dostať aj zahraničné univerzity do súťaže, teda tá úroveň stúpla dosť dramaticky. Samozrejme aj univerzity, ktoré participovali, Technická univerzita v Košiciach a takisto Univerzita Pavla Jozefa Šafárika v Košiciach posiela svoje najlepšie práce, ktoré majú. Rôzne univerzity, ktoré tu máme, sa pokúšajú tých študentov motivovať, aby na nich študovali a neodchádzali do zahraničia. A táto súťaž dovoluje ukázať, že sa tu robí naozaj výskum aplikovaný s praxou alebo spojený s praxou, ktorý je užitočný pre tie jednotlivé firmy, keďže preto to aj oceňujeme. Vyhlasovateľom súťaže je Univerzitný vedecký park Technikum a Innovlab Startup Center Deutsche Telekom IT Solutions Slovakia. Univerzitný park Technikum je súčasťou Technickej univerzity v Košiciach a my tu máme veľmi veľa talentu a radi by sme tento talent podporovali cieľene a práve podpora startupov a celého inovačného ekosystému je jedna z aktivít, ktorá je výraznou pre náš park. Vyhlasujeme súťaže, do ktorých sa môže prihlásiť ktokoľvek, kto má zaujímavý nápad a vidí v ňom biznis potenciál. My následne tomu človeku alebo skupine ľudí, ktorí ten nápad má, dávame podporu tým, že ich vzdelávame, pomáhame im v marketingu, pomáhame im s biznisom, pomáhame im prezentovať ich nápad. A čo je dôležité, od toho nápadu prejsť do nejakého reálneho produktu, ktorý by potom mohol ísť na trh. A tým pádom im umožňujeme to, aby tú svoju víziu vedeli možno pretaviť do nejakého úspešného riešenia a pomohli sme im takýmto spôsobom rásť. Innovlab je startupové centrum Deutsche Telekom IT Solutions. Spolupracujeme s mladými ľuďmi, s mladými tímami a pomáhame im vyvinúť ich produkt alebo prototyp. A záleží od typu spolupráce, tak buď ich mentorujeme, alebo vieme dodať napríklad vývojové kapacity alebo nejakým spôsobom pomôcť etablovať sa v ekosystéme Deutsche Telekom. Naša spoločnosť Deutsche Telekom IT Solutions Slovakia vlastne vyrástla z mladých talentov v roku 2006 a základ tvorili študenti z Košického kraja, ktorí vlastne začali spoluprácu so spoločnosťou Deutsche Telekom a takto naša spoločnosť vyrástla na 4000 zamestnancov. Z tohto dôvodu stále sa snažíme prehlbovať tento vzťah a podporovať, udržať mladé talenty v regióne a tým vlastne si vychováme takýto dorast aj pre našich zamestnancov a budúcich kolegov. My sa hlavne zameriavame na spoluprácu s univerzitami a strednými školami a snažíme sa toto puto dlhodobo pestovať a prehlbovať. Máme viacero projektov, či už sú to hackathony, či už sú to vlastne, ako teraz sme videli, spolupráca na diplomových prácach, oceňovanie najlepších diplomových prác, ďalšie štipendijné programy, takisto vybavenie laboratórií, čiže to, čo vlastne tie naše talenty potrebujú na to, aby sa rozvíjali v našom košickom ekosystéme, tak sa snažíme im poskytnúť podporu a zároveň im dať takú spätnú väzbu z toho biznisového prostredia, čo vlastne sa rieši na úrovni Deutsche Telekomu a aké problémy máme, ktoré by nám mohli pomôcť vyriešiť. Stále máme otvorených niekoľko desiatok voľných pozícií a takéto inovatívne nápady, inovatívne myšlienky sú veľmi vítané, pretože máme stále nové projekty aj my, ktoré vlastne sa snažia vyvinúť nové projekty, ktoré budú nasadené vlastne v celoeurópskom meradle v spoločnosti Deutsche Telekom. Pozrite si videovizitky, v ktorých víťazi predstavili svoje záverečné práce.
Dobrý deň, volám sa Kristina Talianová a aktuálne pôsobím ako doktorand na Fakulte materiálov, metalurgie a recyklácie Technickej univerzity v Košiciach, konkrétne na Ústave recyklačných technológií. Moja práca bola spracovanie vybraných kovov zo smartfónov po skončení ich životného cyklu, s tým, že táto práca vznikla v rámci projektu Next Gen Steel v spolupráci s US Steel Košice a s nadáciou US Steel Košice. Moja práca sa primárne zameriavala teda na spätné získavanie kovov, najmä lítia, z vyradených smartfónov, teda z akumulátorov, keďže v súčasnej dobe vidíme stúpajúci trend, čo sa týka využívania akumulátorov, najmä v oblasti elektromobility. Je preto dôležité nájsť nejaký spôsob, ako spätne získavať tieto kovy, keďže litium a kobalt a podobné kovy sú kritickými surovinami Európskej únie, čo znamená, že oni Európska únia nedisponuje týmito surovinami a musí ich dovážať. Z toho dôvodu je výhodné ich teda recyklovať. A v podstate moja práca sa zameriavala na recykláciu týchto akumulátorov, keďže v akumulátoroch sa nachádza aktívna hmota, v ktorej sa nachádza litium a kobalt spolu s inými kovmi. V podstate využívali sa organické kyseliny pri lúhovaní, ktoré mali vysokú výťažnosť, to znamená, že sa nám podarilo z tejto aktívnej hmoty lúhovaním získať 90% lítia do roztoku, ktoré následne sa spracovávalo zrážaním, s tým, že výsledkom bol finálny produkt, a to je uhličitan litný. Uhličitan litný je cenený produkt, predajný produkt, ktorý sa využíva pri výrobe nových akumulátorov. V budúcnosti sa ďalej plánujem venovať recyklácii vyradených akumulátorov s tým, že v rámci svojej doktorandskej práce sa budem venovať aj recyklácii celých smartfónov, s tým, že je cieľ získať vlastne kobalt aj litium samostatne z akumulátorov. Volám sa Matúš Lapšanský a som absolventom študijného programu Priemyselná elektrotechnika na katedre teoretickej a priemyselnej elektrotechniky. Témou mojej diplomovej práce, s ktorou som sa prihlásil do súťaže, bol návrh meracieho systému a metodiky pre vyhodnotenie starnutia fotovoltických panelov. Tému som si zvolil na základe požiadavky firmy, ktorá prevádzkuje niekoľko fotovoltaických elektrární. Táto firma investuje veľké množstvo finančných prostriedkov do nákupu fotovoltaických panelov, preto je pre ňu výhodné poznať účinnosť panelov, aby si mohla vyhodnotiť ich účinnosť o 5 alebo 10 rokov. Moja diplomová práca sa zaoberá starnutím fotovoltaických panelov. Hlavným zameraním práce bolo vytvorenie meracieho zariadenia, ktoré odmeria na fotovoltickom paneli celú zaťažovaciu charakteristiku, teda voltamperovú charakteristiku, spolu s teplotou a intenzitou osvetlenia, aby bolo možné určiť túto účinnosť. Meracie zariadenie disponuje klávesnicou, ktorou sa ovláda, a zároveň obsahuje LCD displej, kde sú vypisované určité úkony, ktoré sa realizujú. A taktiež je možné pripojiť čítačku čiarových kódov, aby bolo možné jednoducho identifikovať fotovoltické panely. Toto zariadenie zároveň obsahuje aj možnosť pripojenia k Wi-Fi, aby bolo možné jednotlivé namerané dáta odoslať do databázového systému, čo umožňuje vyhodnocovať spomínané starnutie. Je to realizovateľné pomocou používateľského rozhrania webovej stránky, ktorá umožňuje prostredníctvom voľby niekoľkých filtrov vypísať namerané údaje. Ide o filtre ako napríklad výrobca konkrétneho fotovoltického panelu, prípadne konkrétna elektráreň. Taktiež to môže byť rozsah teploty alebo intenzity osvetlenia, prípadne dátum konkrétneho merania. Na základe voľby konkrétneho filtra sa vypíšu namerané údaje, ktoré sa následne exportujú vo formáte CSV súboru do programu Excel, kde si používateľ prostredníctvom rôznych grafov na základe zvolenej metodiky určí potrebné starnutie. Nakoniec pre realizovaný merací systém boli uskutočnené rôzne testovacie merania, aby sa určila správnosť a presnosť meracieho systému, aby toto zariadenie mohlo byť odovzdané spomínanej firme. Spomínaná firma si meracie zariadenie prevzala, nakoľko už môže realizovať spomínané merania na fotovoltických paneloch a doplňať databázový systém, čím môže vyhodnocovať fotovoltické panely a ich starnutie. Nakoniec by som ešte povedal, že
Takýto merací systém je v komerčnej sfére nedostupný, keďže umožňuje merať veľké množstvo parametrov a zároveň pomocou Wi-Fi odosielať údaje do databázového systému, čo umožňuje veľmi jednoduché a prehľadné vyhodnocovanie a prácu s týmito údajmi. Dobrý deň, moje meno je Richard Král a som doktorantom na katedre teoretickej a priemyselnej elektrotechniky Fakulty elektrotechniky a informatiky Technickej univerzity v Košiciach a zaoberal som sa v mojej diplomovej práci návrhom inteligentného zariadenia pre nevidiacich, ktoré má viacero funkcií. Napríklad je ním možné detekovať prekážky pred nevidiacim, respektíve popísať prostredie okolo neho, pred ním. Taktiež je možné čítať text, ktorý má nevidiaci pred sebou a taktiež prehrávať audiosúbory, hlasové nahrávky, audioknihy, ktoré má uložené v okuliároch v danom zariadení. Taktiež si je možné tie hlasové nahrávky nahrávať. Toto zariadenie vzniklo alebo bolo navrhnuté na základe analýzy súčasných pomôcok dostupných na trhu. Našou ambíciou bolo vytvoriť zariadenie ľahké, nositeľné, ale hlavne funkčné a jednoduché na používanie. Dôvod, prečo sme vybrali formu inteligentných okuliarov, bolo to, aby užívateľ mohol mať voľné ruky a taktiež, aby mohol sústrediť svoj pohľad na objekt, ktorému chce venovať pozornosť tým, že len pohne svojou hlavou a už je priamo upriamený na danú vec. Či už je to objekt, ktorý chce popísať, alebo je to text, ktorý si chce prečítať. Toto zariadenie bolo testované, respektíve porovnávané s zariadením Envision v bezbariérovom centre Technickej univerzity v Košiciach, kde sme porovnávali jeho schopnosť rozpoznávania textu a môžeme konštatovať aj na základe tohoto výskumu, tohoto testovania, aj na základe testovania nevidiacimi v Levoči, že náš produkt, náš návrh riešenia je kvalitnou asistenčnou pomôckou, avšak má svoje limitácie v navigácii a orientácii v priestore v reálnom čase. Touto problematikou sa teda zaoberám ďalej v mojej dizertačnej práci. Volám sa Bianka Šimková a od malička je mojou veľkou záľubou móda, styling, navrhovanie a šitie odevov. Toto spolu so stále rozširujúcim sa módnym priemyslom, ktorý nám ponúka obrovské množstvo odevov za veľmi nízke ceny, ma motivovalo k napísaniu mojej bakalárskej práce. Náplňou mojej bakalárskej práce bolo navrhnúť a implementovať mobilnú aplikáciu na správu domáceho šatníka, ktorá by prispela aj k udržateľnosti v móde. Po dôkladnej analýze súčasného stavu som si na základe používateľského prieskumu potvrdila záujem o takýto typ aplikácie a zadefinovala požiadavky cieľových používateľov na funkcionality aplikácie. Výsledná aplikácia poskytuje používateľovi prehľad o odevoch, ktoré vlastní prostredníctvom databázy odevov. Väčšina existujúcich aplikácií na správu šatníka funguje na báze odporúčania už podobných odevov, ako už človek vlastní, čo prispieva ďalej k nadmernému nakupovaniu nepotrebných odevov a je v rozpore s myšlienkou udržateľnosti. Moja aplikácia naopak usmerní používateľa pri nákupe nových odevov prostredníctvom funkcie odhadu, či sa mu odev hodí do šatníka, či už niečo podobné nevlastní a aká je frekvencia nosenia podobného odevu. Táto funkcionalita je zabezpečená aj mnou natrénovaným klasifikačným modelom, ktorý je nasadený na cloude a komunikuje s aplikáciou pomocou HTTPS protokolu. Aplikácia taktiež umožňuje používateľovi naplánovať si outfit na konkrétny deň a šetrí mu čas pri vyberaní si, čo si na seba oblečie prostredníctvom databázy outfitov, ktorú si sám vytvorí. Taktiež môže v aplikácii nájsť detailné štatistiky nosenia odevov a míňania peňazí na odevy. Používateľ má taktiež prehľad o správnej starostlivosti o odevy, čo môže prispieť k životnosti odevov a zníženiu negatívnych dopadov na životné prostredie. Udržateľnosť je taktiež podporená
aj prostredníctvom možnosti výmeny odevov medzi používateľmi priamo v aplikácii. Množstvo žien nadchol môj nápad a pri akceptačnom testovaní hodnotili aplikáciu veľmi pozitívne, pretože si vedia predstaviť jej použiteľnosť a prínos v každodennom živote.